Pomaličky, pomaličky. Filmujem. Napísala si dačo. Podpíš sa, Slavík. Podpíš sa. Rando avec belle journée de rando avec une belle équipe. Stefan, tu máš kúsok, ale nie celé. Už nie na hrbe, ale už príjchate raz. Kde si tu, ale lenivý sem výjsť? Áno. Kalopárska slivovica. Dobre, rýchlosť. A teraz posúvame. Ale akože nás... A druhýkrát nemáš pojem, budeš mať tvoje 4 šialnátka. Na druhýkrát máme lepšie. Budeš mať madrás tiež. Miesto na spanie. Keď sme si nejaké rovinky našli, tak izolovanie, ale dvakrát si sám, ale dalo by sa to čo. Však. Aj ohni. Napríklad túto, aby bolo také miestečko. Malilinko z kopca, ale to by bola ako taká polohovateľná posteľ. Dali by sa také, aj túto napríklad. Dali by sa nejaké rovinky. Hej. Také jednomiestne, dvojmiestne na najvyš. No tu je napríklad taká dvojmiestna rovinka. Dobre.